Majitelia SRO, ako dlho musíte podnikať na to, aby ste mohli získať hypotéku? Absolútny základ, ktorý musíte spĺňať vo všetkých bankách na Slovensku je podnikať minimálne jedno zdaňovacie obdobie. Každá jedna banka vypočítava váš príjem na základe čísel z daňového priznania. Bez daňového priznania to nepôjde. Ďalej je dôležité, ako dlho ste podnikali v prvom zdaňovacom období. Ak ste podnikali menej ako 6 mesiacov, na hypotéku v tomto roku môžete zabudnúť. Sú len dve banky na Slovensku, ktoré vám budú akceptovať dĺžku podnikania 6 mesiacov. Avšak tieto banky nie sú z hľadiska výpočtu príjmu a následnej výšky hypotéky tie najlepšie. Takže na jednu stranu splníte dĺžku podnikania, ale na druhú stranu nedostanete takú vysokú hypotéku, ako keby ste podnikali dlhšie a žiadali o hypotéku v inej banke, kde vám uznajú vyšší príjem. Väčšina bank totiž vyžaduje minimálne 12 alebo 18 mesiacov podnikania na to, aby ste u nich mohli získať hypotéku. Akú dĺžku podnikania musíte spĺňať v jednotlivých bankách, to už uvidíte v tejto tabuľke. Pokiaľ neviete, ktorá banka je z hľadiska príjmu a dĺžky podnikania pre vás tá najvhodnejšia, ak vy získate najvyššiu hypotéku, neváhajte ma kontaktovať, pozrieme sa na to spolu.